Posledná rekonštrukcia Mestského úradu bola okolo roku 86, takže aj z pohľadu vonkajšieho vidieť, že tá budova teda potrebuje nejakú tú úpravu, preto sme k tomu aj pristúpili. Aj z hľadiska toho, že aj okolité mestské úrady sa renovujú a myslím si, že mestský úrad je takou vizitkou celého mesta, preto by mal vyzerať naozaj dobre a mal by byť naozaj nejakou takou reprezentáciou toho mesta. Je to výborné niečo, aspoň niečo sa tu deje. Veľmi sa mi to páči, že pán Bagačka je taký šikovný, že sa starie, že to dobre vyzerá, aj spokojní sú aj občania. No tak to sa už aj zišlo, to je pravda, lebo už po rohoch bolo ako omietka opadaná. Je to tiež vizitka mesta, nie? Že ako vyzerá ten mestský úrad. Bude lepší vyzerať. Je to veľmi dobre, je to kultúrna pamiatka, takže myslím si, že treba to obnoviť, netreba to nechať, aby to schátralo. Mesto bude krajšie vyzerať, to je jasné. A je to budova, ktorá je reprezentatívna pre Hnúšťu, takže sa nazdám, že je to dobré. Tak je to super. Hlavná budova by mala byť opravená, tak bude to krajšie. Budova je pamätným domom a pri obnove kultúrnej pamiatky je treba dodržať v podstate to isté technické a architektonické stvárnenie. V rámci oprav budú odstránené znehodnotené omietky z fasády, nahradené novými. Fasáda musí byť architektonicky stvárnená v pôvodnom tvare. Čo sa týka farebného riešenia, ešte spracujeme návrh, ktorý musí schváliť Krajský pamiatkový ústav. V rámci oprav bude kompletná rekonštrukcia zastrešenia, výmena okapových žľabov. Ďalej navrhnuté je výmena vstupných dverí v pôvodnej klasickej architektúre a takisto v rámci tejto akcie budú úplne odstránené nátery staré na oknách a nahradené novými. Stavbu realizuje domáca firma Purstav. Je to zákazka s nízkou hodnotou do 1 milióna korún, pri ktorej nie je potrebné urobiť verejnú súťaž. Tak sme sa rozhodli pre priame zadanie, v podstate aby domáci ľudia mali aj prácu. Ocenenie prác je v podstate v platných cenách súčasných v zmysle smernice a daných ceníkov. Stavba bude stáť zhruba 1 milión korún. Ten náklad vopred nie je možné určiť, lebo až pri začiatku v podstate budeme vidieť rozsah odstránenia napríklad omietok. V podstate tá cena je stanovená odhadom, ale predpokladám, že okolo toho 1 milióna bude postačovať na kompletnú rekonštrukciu.